Otázka som o tom ročníku na výške, že by som nešiel na druhý stupeň alebo v treťom ročníku by som začal podnikať, je lepšie dokončiť druhý stupeň. E, rozumiem tomu tak, že budeš mať uzatvoreného, alebo budeš mať bakalára. A, a, asi myslím, že hej, myslím, že e, bakalár, to sú tri roky. A ja by som povedal, že pokiaľ máš biznis... Keď si na tom druhom ročníku, pokiaľ máš, alebo na dva, dva roky bakalár, pokiaľ máš biznis, ktorý má kapacitu na generovanie príjmu, to znamená, že už teraz máš podnikanie, ktoré ti vie vygenerovať 50 eur za mesiac alebo 100 eur za mesiac, tak by som to zvážoval. Alebo minimálne by som uvažoval nad tým, že možno áno, povedem, že možno áno, ale... Pokiaľ si v druhom ročníku a je to len nejaká ideá, že ideš do nejakého podnikania a nemáš v podstate nič, tak je to bakalára by si mal. Super. Pokiaľ teda nemáš nič, tak je to hodne, hodne veľký, hodne, hodne veľký risk. Ja som práve o tom, pozri, pozri na môj YouTube kanál, mal by som tam mať nejaké video, ktoré sa, ktoré sa venuje tejto problematike. Myslím si, že je to video, že kedy by zamestnanec mal opustiť svoje zamestnanie a mal začať s podnikaním. A tie procesy, alebo to, čo je tam spomenuté, je veľmi podobné tej tvojej situácii. Lebo, e, zase, SWOT analýza. Áno, SWOT analýza. Čo sa stane najhoršieho, keď odídem zo školy a moje podnikanie mi nevíde? Môžem sa vrátiť do tej školy? alebo skončím proste na pracáku, alebo nedaj Bože, ma budú musieť ešte živiť rodičia. Hej? Čiže zase zvážim potenciálne rizika. Toto je taký hodne veľký leap of faith, by som povedal, že, že, máš niečo, študuješ a potom zrazu ideš skočiť do podnikania, kde nemáš vôbec, kde nemáš vôbec nič. A to je, hodne, to je hodne riskantné. A zase je to o tom, že aká je tvoja tolerancia na riziko a ako si schopný sa popasovať so situáciami, kedy jednoducho by to nemuselo výjsť. A ja ľuďom, hovorím, že, uh, ja ľuďom hovorím, že uh, uvažujte nad, tým, nad podnikaním tak, že až keď máte biznis, ktorý vygeneruje prvý dolár alebo prvé euro, tak vtedy začnite uvažovať nad tým, že hodím za hlavu to, čo mám. Či už je to štúdium, alebo e, zamestnanie. A ja dúfam, dúfam, že to takto dáva zmysel.